slova lásky, ktoré tak tešia? Vrav! Môj život. Milenka nepokojná, poviem vždy. Flória, milujem ťa. Mia sirena. Je podľa mňa neočakávaným zásahom do tela diváka, ktorý čaká konformné spracovanie známeho textu, známej látky a známej témy. Stratená. Stratená. Dávajte si pozor. Hovorte. Silná žena, silný príbeh. Hrabné dielo! Odhalili útek. Teraz vás budú všade hľadať. S Bohom. Pôjdem s vami. No majme sa na pozore. Asi vášeň. O! Čo vás zraňuje, sladká pani? Jedna odbojná slza vytriskla nad peknými lícami a zrosila ich. Sladká pani, čo vás tak zarmucuje? Nič. Zaujímavá, neštandardná, nadčasová, vizuálna, výtvarná, herecká, hudobná. Je krásna, podľa mňa. Iná. Divadlo Arena ako poslednú premiéru tejto sezóny prináša príbeh Tosky, ktorý je divákom v prvom rade známy ako opera Giacoma Pucciniho, hraná po celom svete. No my sme sa ju rozhodli priniesť na naše javisko ako činohru. Nápad priniesol riaditeľ divadla Juraj Kukura, keď poprvýkrát videl operu Tosku s českým libretom v Pražskom národnom divadle a rozhodol sa, že tento príbeh, ktorý je tak zaujímavý a zároveň divákom neznámy, chce priniesť k nám do divadla. Paradoxne sme si nevedeli ani ja, ani nikto z tvorivého týmu predstaviť, ako k tomuto textu pristupovať. Ale štúdiom materiálov sme zistili, že tá podstata Tosky sa vlastne nachádza v činohernom divadle, pretože libreto vychádza z divadelnej hry Viktoriena Sardua, francúzskeho autora z konca 19. storočia, ktorý bol jedným z najhrávanejších autorov a tá jednoduchosť tej hry sa divákom veľmi páčila. Obsahovala totiž všetky zásadné ľudské emócie. Vášeň, lásku, žiarlivosť, zradu, no aj spoločensko-politické témy, ako intrigánstvo, boj o moc či skorumpovanosť polície. Poď to sa! V tvojom srdci sa pevne usadil Skarpia. Choď to sa! Do Skarpia vypustil sokola tvoje žiarlivosti. Koľký prísľub plinie z tvojho náhleho podozrenia. V tvojom srdci sa zahniezdil Skarpia. Dvojitý terč zasiahnuť chcem. Nad hlavu Buriča je ona cennejšia. Ty očí víťazných vidieť plamen slabnúť. V krči lásky, v mojom objatí slabnúť vášnivo. Skarpia. Je to veľmi mocný muž, barón a je to riaditeľ tajnej polície, niečo také. Čiže je to veľmi mocný muž, ktorý si užíva svoju pozíciu rôznymi spôsobmi. A je to v podstate taký, ako dá sa povedať, až prvoplánový záporák, teda ako v tom zmysle, že jednoznačný. Že nemá tam veľa nejakých iných poloh, je to naozaj ako zloduch so všetkým, čo k tomu patrí. Vy, Mario Cavaradosu, vás mi posiela Boh. Nespoznávate ma. Vezenie ma teda dosť zmenilo. Angelotti,
konzul zašle Republiky Rímskej. Dnes večer som utekol z Anielského hradu. Angelotti je politický väzeň, ktorý ujde vlastne z väzenia, ktorého prenasleduje Scarpia. Ale toto bola jednoduchá postava, to je, je to ešte v tej fáze predstavenia, kde sa vlastne ešte dekonštruuje tá opera. A potom ďalšia postava, ktorá je, je Sharone. Mocou sa presadzuje zákon! Čo sa tam deje? Čo sa tam deje? Spútané ruky aj nohy váš priateľ má. Obručom opínajúcu spánky, z ktorých pri každom je! Strieka krv bez ľútosti. To nie je pravda, to nie je pravda. Vy ho môžete zachrániť. Moja postava, ktorú stvárňujem v tomto kuse, v tejto inscenácii, je maliar Mario Cavaradossi a to je teda... Ja sa snažím ju robiť tak, aby nebola až taká trpiteľská, aby to tá trizna, ktorú si on tak prežije na základe úkladov štátnej moci, aby sa vyklúla z tej postavy až neskôr, niekedy v dvoch tretinách, kedy už naozaj dostáva zabrať tým mučením. V podstate je to taký normálny človek, ktorý si robí svoju prácu, ale jeho život zasiahne na jednej strane láska, ktorá je spaľujúca, a na druhej strane moc, ktorá ho diferencuje a odkloní od tej lásky úplne inám. Som tu! Prečo si tu zamknutý? Tak kázal kostolník. S kým si sa rozprával? S tebou. Ďalšie slová si šepkal, kde je? Kto? Ona! Tá žena! Snívaš. Popieraš to? Popieram to. A ľúbim ťa. Toska je mladá žena, dalo by sa povedať, že na hranici medzi dievčaťom a ženou. Veľmi zaľúbená, veľmi vášnivo zaľúbená, mierne žiarlivá osoba, ktorá sa rozhodne zachrániť svojho priateľa z područia politiky alebo proste nejakého historického zajatia a rozhodne sa ho zachrániť na základe všelijakých okolností, ktoré vlastne ukazujeme v našom diele. Žijúc pre umenie, žijúc pre lásku, neurobila som nikomu nič zlé. Tajne som mnohým v nešťastí pomáhala a vždy s vierou úprimnou. Moja modlitba vystupovala v kaplnkách na horách. Vždy s vierou úprimnou kládla som kvety na oltár. Stvárňujem postavu dirigenta. Vlastne v ponímaní tejto hry je to postava, ktorá je napomedzi alegorickej postavy a nejakej reálnej postavy, akoby skutočného človeka. A je to postava, ktorá nepriamo ovplyvňuje celý dej, ktorá je vlastne akoby mentorom tých všetkých, ktorí sa tam vyskytujú, tých ostatných postav, je akoby mysliteľom a ich kreátorom tých ostatných postav. Hovorte, kde je Angelotti? Ja neviem. Popierate, že ste mu dali jedlo. Popieram. A šaty. Popieram. A azyl vo vile. Popieram. A že je tam ukrytý? Popieram, popieram. Nože, kavalier. Múdra nie je táto tvrdohlavosť vaša.
tá hra je veľmi stručná, veľmi krátka, ten dej je veľmi rýchly a charaktery nie sú vykreslené až tak, ako sme zvyknutí na to, povedzme, pri modernej analytickej dráme. Práve preto sa nám nepodarilo urobiť viacero zásadných škrtov, to znamená, že hra zaznieva takmer v plnom znení. Z hry vychádza aj libreto, ktorého autormi sú Luigi Illica a Giuseppe Giacosa. A k ním sa v roku 2018 pridal Tomáš Procházka so svojou autorskou koncepciou hry Toska. Opera ako žáner veľmi veľa ľudí desí. Veľmi veľa ľudí desí kvôli tomu, že je to komplikované, je to náročné, že tomu vlastne nerozumejú, že ten spev nevnímajú ako spev, ale vrieskanie. A myslím si, že do veľkej miery táto inscenácia to vyzne možno veľkohubo, ale možno demitizuje ako keby ten fenomén ťažkej opery. Tomáš sa na to celé pozerá ako na celok, ktorý je jedna veľká inštalácia a v tomto predstavení sú úplne nádherné kostýmy Aťky Pojezdálovej a scéna, ktorú robila Zuzka Hudáková, je tiež veľmi výrazná spolu s tými stojanmi na noty. V podstate aj to svoje líčenie, aj ten svoj kostým, aj tie vlasy, oni do istej miery pomáhajú dotvárať tú postavu. A najviac som to pocítil, keď mi dali taký ten bielý golier, ktorý je to hlúposť, ale v podstate on dodal istý prvok takej grácie, hlavne v tom nultom obraze, kedy rozmiestňujem tie stojany, že vlastne udal rytmus a udal spôsob chôdze, lebo niečo zadefinoval. Čo sa týka hudobnej zložky, v pôvodnej koncepcii bola tá hudba zamýšľaná trošku ináč. Chceli sme vlastne vytvoriť ako keby úplne že autorskú reinterpretáciu Pucciniho Tosky. Z tohto nápadu sa z rôznych dôvodov upustilo a na základe toho som oslovil ďalšiu moju stálu spolupracovníčku Naďu Lukačíkovú alias Naďa L., ktorá je profesionálna DJ-ka, venuje sa predovšetkým industriálnemu a berlínskemu technu, čo je akože vedľa Pucciniho trošku iný žáner, ale tým, že veľmi veľa v poslednej dobe experimentuje s ambientnou hudbou a so zvukom a s ruchmi, vedel som, že toto je ako keby ten správny dodatok k celej ako keby tej dekadentno modno fashion koncepcii. Zážitok je to aj pre bežných ľudí, lebo mohli by sme rozprávať o tom, že je to taký ťažší kus, že neviem, či tomu bežní ľudia pochopia, ktorí sa nevenujú tomu celému. Nie, proste je to aj pre bežného diváka, už sa len na to dívať. Tomáš Procházka vyhľadáva iné pohľady na jednu a tú istú vec a v tom je to umenie a v tom je to tá kreativita, že jednu vec sa dá vidieť na tisíc rôznych spôsobov a myslím, že toto je ten jeden. Je to jedno veľmi pekné divadlo, preto by sa malo prísť pozrieť do divadla Arena na inscenáciu Toska. Divák akokoľvek zvyknutý na nedramaturgiu a nežánrovosť divadla Arena, tak si myslím, že uvidí ako keby, myslím si, že uvidí veľmi zaujímavé predstavenie, z ktorého pokiaľ ak aj nepochopí môj akoby koncepčno filozofický metazámer, tak minimálne si môže odniesť zážitok hudobno, vizuálno divateľovi. Tak príďte na Tosku do divadla Arena.